Sme v tejto chvíli na lúke pri dedinke Vyštuk, asi hodinu od Bratislavy, kde za pár rokov vyrastie internátny campus Leaf Academy. A dnes sme tu práve slávnostne urobili prvý výkop, ktorý začína tie stavebné práce, ktoré povedú k nášmu campusu. Keď to bude, bude to miesto, kde naši študenti budú môcť bývať, športovať, učiť sa, premýšľať o živote, rozvíjať svoje silné stránky, rozvíjať svoj charakter. Všetko na jednom mieste, všetko v spojitosti s miestnou obcou. Okrem klasických humanít, nejakých jazykov, lokálnej histórie a prírodných ved, ktoré si chceme podržať, pretože si myslíme, že bez toho sa človek nepohne. Učíme podnikavé líderstvo, čo je pre nás zásadná vec, je to spôsob, metóda, ako zmeniť svet okolo seba. Dizajn tých budov by mal zodpovedať tým potrebám. Takže na to, aby sme boli schopní vytvárať nejaké študentské projekty, tam budú dielne, coworkingové priestory, všetko možné, čo si človek vie vymyslieť, ale zároveň tak, aby sa niekde nezavral, ale vedel interagovať s ostatnými. Takže je to vymyslené tak, že vedľa divadla rovno bude nejaká hlučná dielňa, čo by malo nejak fungovať, takže tí divadelníci sa stretnú s tými počítačovmi. Pre tých z vás, ktorí sú z obce Vyštuk, ďakujeme, že ste dnes večer prišli, pripojili sa k tejto slávnosti a k nám. A je pre nás cťou, že ste tu a že máte možnosť prvýkrát spoznať našich študentov. Kampus nie je uzatvorený. My nestávame žiadne hranice, my nestávame žiadne ploty. To je, ten kampus je uprostred poľa a okolo je príroda a sloboda. A toto vlastne dáva tú príležitosť, že môžeš sa rozbehnúť a robiť čokoľvek len chceš, keď si mladý, ale súčasne to, podľa mňa to je ten pocit, keď sa postavíš na to pole, prvýkrát tak zafúka ten vietor. Ja si to tak ako predstavujem, tak to je práve tá sloboda. V tom meste sa cítime uzatvorene, v tom meste sa ako keby cítime, že na nás padá všetok stres a všetky problémy sveta a tu stačí ten krásny západ slnka a ten vietor a zrazu ste slobodní.